Sikaflex 527 ed je jednozložkový tmel na báze silánom modifikovaného polyméru, ktorý vytvrdzuje vplyvom vlhkosti zo vzduchu. Tento tmel je všestranný a elastický, určený najmä na utesnenie a ochranu vonkajších aj vnútorných častí karosérií vozidiel. Vyniká vylepšenou STP technológiou, ktorá zabezpečuje spoľahlivú adhéziu ku širokej škále podkladov, a to aj bez použitia prímeru. Tmel veľmi rýchlo vytvrdzuje, jeho spracovanie je mimoriadne jednoduché a pohodlné. Je možné ho ľahko rozotrieť štecom a po vytvrdnutí ho bez problémov prestriekať. Pri práci s ním takmer necítiť žiadny zápach. Neobsahuje ani izokianáty, ani žiadne rozpúšťadlá, rovnako je úplne bez silikónu a PVC. Pri kontakte s kovovými povrchmi nenapomáha korózii. Sikaflex 527 nájde uplatnenie najmä pri tmelení škár, izolovaní spojov, pri jednoduchom lepení alebo natomenie vibrácií a hluku pri opravách poškodených vozidiel a tiež pri montáži karosérií. Výborne priľne ku všetkým povrchom, ktoré sa bežne používajú pri výrobe karosérií, napríklad k základovaným kovom, rôznym lakovaným aj nelakovaným plastom a kovovým povrchom. Ak je použitie plánované na povrchoch, ktoré môžu byť náchylné na vznik napäťových trhlín, určite sa oplatí najskôr poradiť s výrobcom a spraviť skúšky priamo na konkrétnom podklade. Tento tmel je naozaj vhodný len pre skúsených odborníkov. Pred aplikáciou sa vždy odporúča urobiť testy adhézie a kompatibility materiálov na daných povrchoch a za konkrétnych podmienok, čím sa zabezpečí optimálny výsledok celej práce.